Takže čaute, vítam vás z poslednej mety druhého legendárneho ihriska v Sotinej. Bolo tu baseballová Yankee Arena so 6 metami, jedným odpalovacím, jedným nahadzovacím miestom, ako to klasicky býva. Košaté duby, to je dobrý priestor na odpal loptičiek. To je ozaj, že dosť, ako by som to nazval, je to dosť obmedzené. Tu som sa pomýlil, ale nevadí. Skrátka bolo ťažké odpaliť tú loptičku ďaleko, preto sme boli v tom takí dobrí a mali to vytrénované. Lebo vedľa cez barák sa nachádza druhé legendárne, také legendárnejší, menej legendárne baseballové ihrisko. Tá hrávali zase decká zo Sotinej a my sme nechodili k nim, oni nechodili k nám. A skrátka vždy si myslel, že oni sú lepší, ale tu sa hral ten ozajstný baseball, ten, ktorý poznáte z korky. Tu na to bolo homerun za tú cestu, čo momentálne nie je až tak ďaleko, ale skrátka bola to nádherná hra pre nás, išli sme sú dobre 2-3 mesiace. Najťažšia meta bola zo 4 po 5. To býval nejaký naozaj šprint, že o hubu sa povie, viete. Bolo ten finish, to už bolo len také. Ale väčšinou sa to dávalo naraz, lebo už sa rozbil od 4. mety, tak už museli ísť ďalej. Ďalej vám ukážem ešte jednu vychytanú vec na týchto miestach. A to iba prejde aj kúštek cez cestu a vidíme tú plechovú žltú búdku. Tá malá plechová žltá búdka má stála toľko dychu, toľko úsilia, toľko nervov, toľko vytrvalosti, že si to ani neviete predstaviť. Predstavte si, že ste schovaní v Phantom Creeku, ktorý momentálne si mi príde dosť vysoký, lebo býval menší. A skrátka hraje sa skovka. Neviem, či viete, čo je skovka, hrali sme tu skovku. Tam bol niekto, kto mal, kto hľadal a v tom momente sme obidva vystrelili k tej žltej búdke. A skrátka o tom bol vtedy ten život, to bolo jediné, čo mi v ten večer záležalo, aby som stihol tú búdku prvne žon. A zabúchali sme na ňu, už to bude prvý, zabúchali sme na ňu, 10-20 niekto. A potom ľudia, už keď bola tma, my sme tam triskali do tej búdky každé 2 minúty. Tak občas sa mi vynadal, že decka už chodte dom. Ale dnes už nikoho nepočujem z okna kričať, decka chodte dom. A tým ľuďom to možno chýba, že už tam skrátka tí šušni netriskajú do tých búdky. Neviem, či to malé deti nepoznajú, či sa to nechcú hrať, či k tomu nemali vzťah, ale už menej vidí hrať sa malé deti na skovku. To by bolo asi k tomuto, ale ešte, že búdka bola legendárna skríž, tam sú také malé dierky, z ktorých je vidieť, to bolo vysoké dolo. Keď prejdeme takto cez chodník, tak sa nachádzame na takej bokovke, tu sa trénovali penalty. Keď sa občas nemohlo ísť za cestu, alebo keď bolo obsadené veľké, tak tu sa dávali kopať penalty. A ten zvuk tej lopty do tej budky, keď sadla, býval luxusný. Lavičky sme veľmi nevyužívali, to prišlo až neskôr, ale na lavičkách sa sedelo možno chvíľu, keď sa topánky vytrasili od písku a museli sme ísť domov. Na lavičkách vieš. A týmto sa pomaly presúvame k nášmu 3. bodu a 3. bod by som nazval až, ja by som ho ani nechcel povedať, taký je ten bod zlý. Nachádza sa rovno za nami a je to ten farebný kovový točiaci sa kolotoč. Ozaj neviem, či niekto si teraz spomenul, čo sa hralo na tom kolotoči a ak nie, tak ja vám to chvíľu poviem. Díky.